Štart jubilejného medzinárodného maratónu mieru sa už nezadržateľne blíži. Čaká nás výnimočný program, neopakovateľná atmosféra, zvučné mená svetového športu a enormný počet bežcov v počte takmer 17 tisíc. Je to na mesto veľkosti Košíc skutočne ako keby obrovský nápor. Treba povedať, že podobné čísla alebo nižšie sú v Prahe, v Mníchove, v Krakove, kdekade po svete, takže relatívne malé Košice musia zvládnuť tento nápor a samozrejme my sa na to pripravujeme. Takáto udalosť je veľkou príležitosťou na zviditeľnenie metropoly východu nielen doma, ale i v zahraničí, čo plne podporuje samotné mesto Košice, ako aj Košický samosprávny kraj. Ja sa teším, že mestské zastupiteľstvo prijalo rozhodnutie, že 100 rokov podporíme sumou takmer 100 tisíc eur vo finančnom plnení, v tom nefinančnom plnení rozprávame o ďalších 10 tisícoch eur, lebo to sú mestskí policajti na trati, mestská hromadná doprava, ktorá sa prispôsobuje. A samozrejme, opravujeme cesty, pretože vlastne z ciest alebo z mesta Košice robíme len obrovský atletický štadión. Tohto roku investícia zo strany Košického samosprávneho kraja takmer 100 tisíc eur. Verím, že to pomôže opäť o trošku posunúť kvalitu vyššie a opäť ešte viac možno spríjemniť návštevníkom aj bežcom tento jedinečný zážitok. Súčasťou tohto ročného maratónu bude aj pozoruhodná výstava, ktorá zachytáva dejiny tohto svetového unikátu. Táto výstava bude v priestoroch Východoslovenského múzea a zároveň v Európskom parlamente, možno v trošku skromnejšom rozsahu ako tuná, ale v podstate ide nám o to, aby si jednak domáca verejnosť, ale hlavne hostia uvedomili význam a rozsah medzinárodného maratónu mieru. Súčasťou výstavy budú aj stopky, ktoré dlhé 10 ročia až do roku 1981 spoľahlivo odratávali čas všetkým bežcom, medzi nimi aj svetovo známym olympionikom, akými boli Juan Carlos Zabala či Abebe Bikila. V deň maratónu tieto stopky exkluzívne, síce neoficiálne, ale veľmi exkluzívne ešte naposledy odmerajú stý ročník maratónu a hneď na druhý deň pribudnú do tejto výstavy, kde už teraz majú svoj sklenený piedestál. Z Východoslovenského múzea v Košiciach, Roman Martinský, Telke.